akých rozmeroch viem kúpiť drevenú podlahu? Štandardný rozmer drevenej trojvrstvovej podlahy je dĺžka okolo 2 metrov a šírka cirka 20 cm. Vidíme to napríklad na tejto vzorke. Tento kus je v podstate štandardná veľkosť alebo rozmer drevenej podlahy. Samozrejme sú prevedenia aj tzv. Polovičné, kedy je ten rozmer nejaký meter, 1,10 m. Veľmi moderné sú v poslednej dobe prevedenia podlah, ktoré sa ukladajú ako rybia kosť. Tieto rozmery sú užšie, to znamená šírka od 110 do 130 mm, dĺžka do 1 metra. Štandardný je tzv. Remeňový vzor, kde môžu byť rôzne šírky 130, 180, 207, dĺžka znova štandardná okolo 2 metrov, polovičná hlavne pre markety je 1,10 m. Tvoja najobľúbenejšia? Moja najobľúbenejšia je napríklad táto, čiže nie je to veľmi dlhý rozmer, keďže naše miestnosti nie sú až také veľké, čiže je to 1,10 m na 180 s vedrážkou, masívna, čiže Landhaus Dillon prevedenie.